Ja vás všetkých vítam z centra Hanoja, keď si kladete otázku, že či je toto centrum, tak áno, toto je centrum, kde za chvíľku prejde klasický vlak vietnamských železničných dráh v tomto prostredí, kedy sú tie domčeky vyslovene v blízkosti železničnej trate. A už teda počujem samotný vlak, ako prichádza, tak poďme sa na to pozrieť, aké to je, keď tu stojíte pri týchto železničných kolajoch a pozeráte, ako prejde obrovské železné monštrum. Musím povedať, že to bol bohovský zážitok, trošku som sa bál, lebo ten vlak okolo mňa prešiel asi polmetrovou vzdialenosťou, žiadna samozrejme nejaká tlaková vlna, nič také, len je to taký veľmi zvláštny pocit a ten vlak išiel takou dobrou 50-60 a sami vidíte, že tu ľudia normálne bývajú a tesne predtým, ako prechádzal vlak, tak ľudia rýchlo okamžite vošli do svojich príbytkov, vyvenčili psov a dali všetko, všetko dovnútra, takže ak prídete niekedy do Hanoja, toto musíte vyslovene vyskúšať a napíšeme vám aj dole do YouTube, na ktorej ulici to môžete vidieť v centre Hanoja. Takže čaute. Thank you.